Dobre. No Boha mu dajte to ešte raz. A tu ťa fúkať stále. Kurva, to ja som zvedavý, o 60 ročný, jak bude dýchať. Fúkať. Ja už nestačím. Z kadzi paru zoberem. Ešte raz nadýchnúť ľudia, nemusíš silno fúkať, pomaličku. No, je tam 0,0,00. Do piči. V živote som nepil alkohol. V živote. Do piči, ešte aj o peňaženku. A zaś byłem pojebany w robocie, że sam przyszł nieskoro do piči. Z taką robotą. Furt po chodcu kontroluj. Kiedy raz idę do piči, furt mnie policajci kontrolują. Boha mu, a tu